otázku. Prečo si myslíte, že väčšina z vás nepočula v hlavných médiách o slovenskom hnutí obrody? No pretože za nami žiadna finančná skupina nie je. Pretože finančné skupiny podporujú všetky politické subjekty, akože tie štandardné, do všetkých pumpujú peniaze, lebo to je obchod. Ak nevyhrajú smeráci, tak vyhrá Matovič. Tak dajú tam miliónik a stále sú závodov, sú zahojení. A stále cez nieko robia svoje špinavé obchody. Preto o slovenskom hnutí obrody ste v médiách nepočuli. A preto sme sa rozhodli, že my si vašu podporu vychodíme v uliciach, na námestiach, aby ste v deň, keď prídu voľby, si mohli povedať žiadne menšie zlo, žiadny Matovič, žiadny Fico, žiadny taký alebo onaký, ale tí zo slovenského hnutia obrody, tí tu boli na tých Topolčanoch, keď lialo, pršalo, boli tu medzi nami, nebáli sa a prišli medzi nás. Toto sme my a takto budeme ďalej fungovať. Môžem sa spýtať takto na ďalku, ale neurazte sa. My vás budeme voliť a dostanete sa tam. Plníte to, čo slubujete. Pane, klasik by vám povedal, určite áno. A ja vám poviem jednu vec. My sľubujeme len to, čo vieme splniť. Lebo všetci, čo sa dostali tým korytám a veľkým korytám, zabudli na obyčajných ľudí. Súhlasím s vami, ešte teda jedna myšlienka. Slovenské hnutie obrody existuje 16 rokov, ale pozor. A nie je o vás, ale to je zaujímavé. Ale pozor, 15 rokov sme fungovali ako občianski aktivisti, nie ako politický subjekt. Ako politické hnutie existujeme niečo cez rok. Čiže my sme mladé politické hnutie. A tým vám chcem povedať jednu vec. Ak by sme boli predajné ľahké ženy, tak už dávno by sme boli v tej vysokej politike, lebo na niekoho by sme sa nalepili. Ale 15-ročná aktivita ako občiansky aktivistov svedčí o tom, že to myslíme úprimne a vážne. Takže, čo tam aj pre ľudí. Čiže ja nebudem hovoriť, čo všetko urobíme, nebudem vám sľubovať, čo by sme urobili, ak tam budeme. Keď si naše aktivity prejdete, zistíte, že každý deň, každý týždeň robíme niečo pre ľudí na Slovensku a pre Slovensko. Za nás hovoria naše skutky a teraz sme politické hnutie a ideme do toho, chceme Slovensko vyčistiť od bláznov, mafiánov a liberálov. Tak to potom verujeme. Ďakujem. Tu sa hlásim.